Čaute, čaute, ideme na super zadok. Ako vidíte, ja som si to opäť sťažila, odporúčam. Ja mám dvojkilové závažie na suchý zips. Skúste si to najprv si začiatočníci bez, ale postupne verím, že sa dopracujete ku kilovým, dvojkilovým a možno aj viac. Budeme tlačať na kolenkách, takže ak máte problém s kolenami, kľudne si zoberte úteračík a podložte sa pod koleno, dobre? Aby ste si nečuli kolená. Tak, ideme do podporu na vystretých kažiach. Ja, utiračí pod koleno, pomôžem sa na ľavej nohe. Vy na pravej, áno, zrkadlovo som ho cvičíte. Takže poďte. Dlani sú pod ramenami, prsty smerujú dopredu. Chodidla smerujú k sebe. Teraz nechcem od vás, aby ste podsadili pánvu, ale chcem, aby ste potrahovali zadok. Čiže na chvíľ, rúko tlačíte dohora, svaly pánového dna zatiahnete. Vytiahnete sa z dlani dohora do ramien, ramena sú vytiahnuté hore, dávate pod stôl dozadu a lopatky k sebe. To vás krásne vystrelo a keď už máte zatlačené brúško, zatvorí sa spodný trbák, hej, do práce. Hlava vám nevisí, ani nemáte záchodne hlavu, krk je predložený krúku. Tá noha všetkúne vyššie, ide po zemi. Pokrč koleno, flexuj chodidlo a ideš. Otlač niečo. Výdych, otlač. Výdych. Pozri, snaž sa, aby bolo koleno v jednej úrovni, hej? Peta nie je hore, ani dolu. Krásne. Otvor, predkolenie je rovnobežné s podložkou. Výdych. A vždy kontrahuj zadoček. Zatiahni. To je ono, poď. 8. Super ste, 7. Ak máte problém so zápestím, že vás boli zápestie ako mňa, lebo ja ho mám dolamané, kľudne choďte na pestičky občas, hej? Prejdite si dohora na pestičky. 2. Nechaj uloženú nohu, predklonie rovnobežné a poď. Ťahaj. Malé, už cítiš zadoček, jak sa zapojil. Ľava strana, polovička, zadočka, hej? Poď, ešte 4. To je ono. 3. Výborne, 2. Super. Pravý uhol a ideš. Zatlač hore nohu. Zatlač hore nohu. Pozri, nedávaj koleno nižšie, než je pánva. Ja chcem len tu hore. Stále musí byť kontrahovaný zadoček. Flexuj chodidlo, maj ho rovnobežne s podložkou. Predstav si, že držíš knihu, hej, na chodidle, nesmie ti padnúť. Nie, krč lakte, vystri sa. To je ono. Stiahnu ten rucho, neotváraj bok. 4. Maj rovnobežne boky so zemou. 2. Výborne, nechaj hore kolienko a ideš. Vystri nohu a zohni. Vystri a zohni. Nepadla ti dolu noha. Neklesá ti dolu koleno, stále máš koleno na úrovni zadočky. To je ono. Výdych, predstav si, že niečo otlačaš tú nohou. Poď ešte. 8. 7. Krásne vyťahnuté. 6. 5. 4. Koleno je hore. 2. Nechaj vystretú flexovanú nohu a poď. Zatlač hore. Malý pohyb. Stiahni zadoček, brúško tlačíš do hora, vyťahnuté sme ramenami, to je ono, poď, poď, 2, vytoč kľudne chodidlo, ideš, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, a ideš, pozri do šikma. Čukni a do strany vytlač, čukni a do strany. Telo je pevné, ne, nehmíriš sa, lakte sa, lakte sú stále rovné. Poď, hop, to je ono. Ešte 8, 8, 7, 6, 5, výborné, 4, 3, 2, nechaj vystretú nohu a ideš. Malé, malé, tlačíš, tlačíš. Stiahnutý zadok, tenký pás. Nevytáčaj boky. Ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vyrotuj špičku. 8, hop, 7. Teraz sa ešte ten zadoček strašne. Vydrž to. Vydrž to.
4, 3, vydrž to, 2, zlomni nohu a poď malý, 8, bojuj, bolí to, 7, tlač, 6, vydrž, 5, tenký pás, vyťahnuté sme, 4, pôjdeme do záveru, vydrž mi to, náročné, hlavne doma tie záťaž, a poď, a 8, 7, 6, 5, vydrž to posledné, 4, 3, budeme strečovať, 2, OK, aha, pomoc, bolí, otočme sa na druhú stranu. Ale najprv si prestrečujeme vašu ľavu, hej, strečili ste ľavu. Poď, tu, daj dopredu a prestrečuj sa. Výborne, ja viem, že to bolí, že je to náročné, ale naozaj, keď máte tú záťaž, ja mám tiež kole trúbky, ale vy to dáte, vydržíte. Podloži si pod kolienko, popripravuj sa, výborne. Dlane pod ramenami, chodidla kolena vašej dlani. Zatiaľ zadočiť po kraju, brúško zatočiť, že moje vytiahne sa z hlavy, lopatky sú vzadu dolu. Výborne, tá noha čepne nižšie, čiže vaša pravá teraz cvičí, flexuj chodidlo. Krásne, zomni koleno. A ideme začať tú sériu. Unož, hop. Sedem, pozor. Pred kolene rovnobežné s podložkou, áno. A ideš, zatlač zadočko. Zatlač. Lakty sú vystreté, vyťahuje sa hore pocitovo do ramien. Flexované chodidlo. To je ono. Poď, máš na to. Poď, poď, ešte jedna osmička. 8. 7. Krásne technicky cvič. Koleno aj členok je na jednej úrovni. Nevytáčaj tu. 4. 3. 2. Výborné. Zohni nohu, flexuj chodidlo. A vytlač, malý to. Zadočiť je stále kontrahovaný, áno. Predstav si, že na chodidle máš tak, už pohľadnú, nepadne ti pravý uhol v kolene. Tlačíš hore, nože. Lakty vysmete. Vyťahnu sa do ruky. 8. Brúško tlačíš hore. 6. Boju, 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 boju. Nedávaj koleno dolu. Bo na úrovni zadočka. 3. 2. Nechaj koleno hore. A ideš u strednou. Vystri a zdolni. Vystri, pozri, koleno sa nesedáva dolu. Vystri, stále v jednom bode. Na úrovni zadočka. Neotáčaj mi pánvu. Boky sú rovnobežné s podložkou. Krásne makaj. Robí ti zadok, zadné stehno. Zvoj hlavu svá a hlavne sa zapája. Cítiš ho. Koleno máš vysoko flexované chodidlo stále. Poď. Ešte. 8. 7. 6. 5. 4. 3, nechaj sa tu nohu fixované chodidlo a ideš. Zatlač hore. Zatlač. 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 4. A bolí to strašne. 2. Vyrotuj ku mne a poď. 8. Flexované chodidlo, špičku ťaháš ku kolenu, hej? Pred kolenom ti tiež pracuje. Vystreté lakte. Zadoček zatiahnutý, kontrahovaný do seba. Kontrahovaný. Poď, vydržíš. Dáme ešte jednu osmičku. Poď, poď, poď. 8. Tenký pás. Zadok ťa štíte. To je ono. 4. Maj ho stiahnutý do seba. Netržíte lakte. 2. Výborne. A ideš. Špička pitne šikmo. A otláčaš šikmo. Pevný tu. Nepekne sa pekne, ma pekná buď. Než sa budeš takto buď, hej. Rovna, vystretá. Vystretá. Flexuj, otlačaj niečo šikmo od seba. Ešte. 8. 7. 6. 5. 4. Vydrž. 3. 2. Rovné chodidlo a malé. 8. Pôjdeme do záveru. Štípe zadok strašne. Vytiahnutý sme z páži. Brucho tlačíš hore. Dopnuté koleno musíš mať. Neotváraj pánvu. 2. Vyrotuj špičku ku mne. Teraz poď. 8. Dopni to koleno.
7, cítiš zadok, jak ťa štípe. Pravá polka zadku machá. Poď, poď. Vyťahnutý lopatky zadu dolu. 3, to je ono. 2, poď, predposledný cvik. Dáš to so mnou. 7, 6, tlač hore, pätom niečo. 4, vyťahni sa. 3, 2, ide posledný cvik tempe, poď. A 8, pekne otoko predkolenie. 7, 6, bojuj, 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 5, posledné, 4, 3, 2, 1. Umrela som. Ale to sa mi tešne. Polo si fakt ako tu. Výborne. Prestrečujeme s druhú stranu. Čo poviete? Á, cítite to krásne? Vážení, skúšajte si to. Začiatočím si určite bez zaťaže. Ale vy čo chcete makať? Chcete mať pekné, pevné aj oblec za pačky. Nech sa páči. Ja to dokonca dávam niekedy aj s pečkými zaťažami. Ale budem tak povedať. Majte sa.